Nedbalosť a psychologické zneužívanie matky voči maloletej. Od novembra 2015 sa matka pri starostlivosti o maloletú dopúšťala závažnej nedbalivosti. Matka nechávala maloletú v starostlivosti starej matky, napriek jej histórii alkoholizmu, pokým pracovala. Matka ignorovala otca, keď ju žiadal, aby nenechávala dieťa u starej matky a nedovolila, aby sa otec staral o svoje dieťa. Matka zase dodnes nie je schopná zdravo krmiť dieťa a starať sa oň, kvôli psychickým a stravovacím poruchám, ktorými trpí od dospievania, ako sú napríklad sociopatické správanie, anorexia, bulimie v anamnéze. V dôsledku tejto nesprávnej stravy začala maloletá od novembra 2015 trpieť chronickou zápchou, ktorú matka nezodpovedne skrývala. V marci 2017 otec objavil ťažkú chronickú zápchu maloletej vďaka diagnóze rakúsky detský chirurg. Keď konfrontovali matku kvôli jej nedbalivosti, začala klamať a vymýšľať si rozhovory a odporúčania slovenskej detskej lekárky Gabriely Miškejelovej, ktorá neskôr otcovi potvrdila, že tieto tvrdenie matky boli úplne nepravdivé. Keď bola prichytená kvôli svojim klamstvám, matka sa rozhodla prerušiť komunikáciu s otcom a informuje ho o zdravotnom stave maloletej iba prostredníctvom právnikov, ktorí tiež klamú v e-mailoch zasielaných otcovi. Sociopatické správanie matky začína naberať na sile. Ignorovala liečbu odporúčanú pediatričkou Miškelovou v januári 2017 a rakúskymi detskými chirurgami v marci 2017. V dôsledku zlej stravy maloletej založenej na cestovinách, ryži, syri gouda, haluškách, čokoládach, sušienkách, sladkostiach a tak ďalej sa maloletá nevyprázdnila ani počas 7 po sebe nasledujúcich dňoch, aby neskôr vyučila obrovské výkaly. S týmto nespokojná matka dokonca kričala a psychologicky tlačila na maloletú, aby sa vyprázdnila. Ignorovala odporúčané spôsoby liečby pre maloletú, nezodpovedne veriac, že by mala maloletá mať stolicu prirodzene. Tento nedostatok úsudku matky je pochopiteľne iba z dôvodu jej sociopatickej osobnosti, ktorá sa správa takto, aby konala v rozpore s otcom a lekárskymi odporúčaniami na základe vlastného skresleného presvedčenia a nedostatku úsudku. Matka si dovolila obviniť otca zo zápchy maloletej, tvrdiac v januári 2017, že maloletá je úplne zdravá. I went in January for 3-year checkup. She was 3 years old. She was completely healthy child. You telling them, Luisa went there for a different reason. In your head. You don't even know what's going on. You telling people false information. Every sentence coming out of your mouth is something you created in your head and you believe in it. And it has nothing to do with reality. V máji 2017 však sama vyhlásila, že maloletá mala problémy so zápchou od novembra 2015. Toto je matkino správanie nutkavého klamára, ktoré priamo súvisí s jej sociopatickou osobnosťou. Takto matka žila od dospievania, klamala, podvádzala a kriminálnym správaním bez rešpektovania čohokoľvek. Ďalšiu obeť trestného konaniu vlastnej matky. Od apríla 2017 do februára 2019 matka nerešpektovala lekárske odporúčania, ako je správna výživa pre maloletú, prísun liekov a zásah detského psychológa. Matka verila, že vziať dieťa na lekárske prehliadky stačí. V máji 2017 matka zobrala maloletú z hospitalizácie o 3 hodine ráno proti odporúčaniu detských chirurgov a s maloletou v anestézii. Maloletá bola hospitalizovaná 6 hodín predtým kvôli odstráneniu fekalómu. Pre nedostatok úsudku matky nedokázali detskí chirurgovia odstrániť fekalóm. Nedbalosť matky nemá žiadne hranice.
Túto skutočnosť skrývala pred otcom, ktorého informovali v júni 2017 detskí lekári v nemocnici Kramare v Bratislave. Matka však očividne klame otcovi a uisťuje, že maloletá nikdy nebola hospitalizovaná. No? She was not hospitalized? No. Okay. V auguste 2017 matka ignorovala diagnózu rakúskych pediatrov, ktorí hlásili prítomnosť 5 cm fekalómu v konečníku maloletej. Matka agresívne ignoruje otca. O 13 dní neskôr je maloletá operovaná v nemocnici na Kramaroch, aby jej bol odstranený obrovský 10 cm dlhý fekalóm z konečníka. Nebyť zásahu otca, mohla maloletá utrpiť vážne následky na zdraví kvôli nedbanlivosti matky. Matka, nespokojná so svojím nedbanlivým správaním, zapíše maloletu v septembri 2017 do materskej školy, kde sa matka v zásade odlúči od starostlivosti o maloletu. Matke sa podarilo získať od detskej chirurgičky Márie Jurusovej odporúčanie na lekárskom potvrdení s úplným nedostatkom úsudku proti názoru otca a okrem toho potvrdenie od psychologičky Márie Totovej, aby mohla maloletá navštevovať materskú školu na základe vážnych klamstiev matky. Maloletá pokračovala v chronickej zápche, nestravovala sa správne v materskej škole, kde zadržiavala stolicu počas dňa a dokonca vykonávala potrebu do spodnej bielizne. Materská škola vydala falošné osvedčenie na ochranu matky, ktoré boli dokonca zaslané súdu ako falošný dôkaz o tom, že maloletá zlepšovala svoje zdravotné problémy. Otec úspešne žaloval materskú školu za skrývanie informácie pred otcom. Pomstichtivé a osudzujúce správanie matky evidentne pri pokuse presvedčiť súdov a sociálnu službu, že zdravotná situácia maloletej bola výsledkom kontaktu s otcom, dokonca žiadajúc súdne opatrenie na ďalšie obmedzenie styku medzi nimi. V apríli 2019 poslal otec súdu citlivé informácie týkajúce sa sociopatického správania matky od jej dospievania. V júli 2019 vďaka uzneseniu súdu sa maloletá začala zdržiavať cez noc vo Viedni u otca 10 dní do mesiaca a vďaka tomu sa maloletá úplne zotavila s problémov so zápchou vďaka dobrej výžive a starostlivosti u otca. Od januára 2020 bola maloletá opätovne obmedzená odvolacím súdom, aby ostávala 10 dní do mesiaca vo Viedni u otca a problémy so zadržiavaním a zápchou maloletej sa znovu objavili. Od novembra 2015 bolo jediným cieľom matky odlúčenie maloletej od otca kvôli svojmu neovládateľnému pocitu pomsty a aby získala peniaze výmenou za rozvod. Pripomeňme si, že to bol otec, ktorý podal žiadosť o rozvod v roku 2015. Matka už má za sebou históriu pomstichtivého konania, ako to robila v Dubaji proti 2 ženatým mužom, s ktorými mala polygamný vzťah 3 a 5 rokov. Konanie rodičovského odsudzenia zo strany matky je neúrekom, ako je napríklad blokovanie komunikácie medzi otcom a maloletou od roku 2015, nedodržiavanie súdnych rozhodnutí, urážky otca pred maloletou, fyzická agresia voči otcovi v prítomnosti maloletej, prezentovanie otca ako zdroj peňazí, zlé vyjadrovanie sa otcovi v Bratislave, podnecovanie maloletej k tomu, aby nehovorila nič alebo klamala otcovi o svojom živote, činnostiach a zvykoch v Bratislave, starostlivosti matky, svojich školských aktivitách, navštevy matky do domácnosti sexuálnych partnerov. Matka využila svoju sociopatickú osobnosť na manipuláciu a ovplyvňovanie 2 psychológov. Detskej chirurgičky, psychoterapeuta, tutorky sociálnych služieb, majiteľky a riaditeľky materskej školy, na vydávanie nepravdivých a zmanipulovaných správ alebo potvrdení s cieľom dosiahnuť ciele pre svoj vlastný prospech a nie v prospech maloletej. Bohužiaľ je tento druh správania niektorých jednotlivcov v Bratislave pomerne častý, ktorí konajú s nedostatkom etiky, hodnôt, zásad a odbornej zodpovednosti v prípadoch rozvody medzi Slovenkou a otcom cudzincom s
cieľom ochrany matky Slovenky, nezohľadňujúc a ignorujúc závažné týranie a zanedbávanie, ktoré by táto matka mohla páchať na svojich vlastných. Matka dodnes zvyšuje počet svojich činov odsudzovania, zanedbávania a psychického týrania maloletých.